Je to tu. Završenie trilógie o programovacom jazyku Java. V prvom úspešnom dieli Java pre začiatočníkov si sa dozvedel, ako funguje Java programovací jazyk a naučil si sa základy štruktúry jazyka. V druhom pokračovaní trilógie, v časti Java pre pokročilých, si sa naučil pokročilé techniky jazyka ako lambda výrazy, reflexia, generické programovanie a mnoho iného. Poslednou časťou trilógie by som ťa rád pripravil na prácu Java Junior programátora. Kurz je rozdelený do niekoľkých modulov, v ktorých sa postupne naučíš. Maven, nástroj na riadenie projektov a buildovanie aplikácií. Jednoducho si dokážeš pridávať do projektu knižnice a frameworky. Pomocou jedného príkazu si celý projekt skompiluješ, zbuilduješ a spustíš na servery. A Maven je zároveň najpoužívanejší tool s týmito možnosťami. V tomto module pochopíš, ako samotný Maven pracuje, ako založiť projekt pomocou Mavenu, aké nastavenia čo znamenajú. Naučíš sa používať základné a najpoužívanejšie Maven príkazy. Naučíš sa, ako rozšíriť Maven pomocou pridania pluginov. Pomocou Mavenu sa naučíš vytvoriť si webový projekt, pridať si závislosti na knižniciach, skompilovať a vygenerovať si var súbor, ktorý sa spustí na servery a v priebehu sa automaticky spustia testy. Budeš vedieť, čo je to plugin, fáza, goal, POM.XML, repozitár, archetype alebo scope. V ďalšom module sa naučíš, čo sú to servlety. Naučíš sa technológiu, ktorá je základom každej Java webovej aplikácie. Ďalej sa zoznámiš s view technológiami. Teda musíš mať stránky aj zobrazené, ako sú JSP a k tomu pridružené JSTL a L. Ukážeme si, ako môžeš filtrovať žiadosti na server, presmerovať žiadosti a podobne. Pochopíš, na akom princípe je založený MVC pattern. Aplikácie sa naučíš spúšťať a nasadzovať v servlet kontajnery. Po absolvovaní tohto modulu ti už nebude robiť problém začať chápať a budovať v Java web aplikácie. V ďalšom module sa naučíme, ako môžeme objektovo pracovať s databázou. Ak si vytvoríš hociaký jednoduchý javovský objekt, čo sa stane? Napríklad objekt adresa. Vytvorí sa v pamäti. Objekt môže mať nasetované nejaké dáta, informácie. Ak sa ale stratí referencia na tento objekt v kóde, tak sa zmaže. Ak si ale chceme uchovať tieto informácie, tak ich môžeme uložiť do databázy. A najlepšie, aby po vyťahnutí z databázy mali tieto dáta tú istú formu, teda formu objektu adresa. Tomuto sa hovorí, že perzistujeme, uchovávame stálosť objektov do databázy. Ako by tento objekt existoval aj mimo Java programu. Klasické databázy ako Oracle, MySQL a podobne sú relačné databázy, ktoré majú dáta uložené vo forme tabuliek. V Java ukladáme dáta vo forme objektov. Tu prichádza pod ruku ORM, teda Object Relational Mapping, objektovo-relačné mapovanie. My naše Java objekty namapujeme na tabuľky relačnej databázy. Naučíš sa používať ORM Framework Hibernate, ktorý ale budeš vedieť kedykoľvek nahradiť iným frameworkom, lebo sa budeme držať JPA, Java Persistence API štandardov. Naučíš sa, ako si namapovať databázu na objekty a ako uložiť, vybrať, upraviť tieto objekty podľa priania. Ukážeme si aj knižnicu QueryDSL, ktorá nám pomôže písať pekné a prehľadné kritériá a dopyty na databázu. Po vývoji aplikácií a nasadeniu zákazníka potrebuješ mať prehľad v rôznych činnostiach a chode aplikácie. Nie je v tvojich silách sedieť pri každom používateľovi aplikácie a pozorovať, či nenastala chyba. Preto potrebuješ svoju aplikáciu logovať. Nastaviť hlášky, napríklad o behu aplikácie. Potrebuješ zalogovať chybné hlášky a podobne. Tieto logy si chceš potom spätne archivovať, aby si mal historický prehľad o aplikácii. Logy sú prvé miesto, po ktorom siahneš, ak nastane problém v tvojej aplikácii. V tomto module sa naučíš používať najpoužívanejšie logovacie knižnice SLF4j ako API a Logback ako poskytovateľa logovania. Naučíš sa písať si vlastné konfigurácie. Logy budeš vedieť zapisovať do súborov a budeš vedieť nastaviť ich archivovanie rôznymi stratégiami. Na záver kurzu sa pozrieme, ako pracuje REST, rozhranie, SOAP rozhranie. Povieme si niečo o základných patternoch, základných najpoužívateľnejších patternoch. Potom si povieme niečo o Quartz a ešte sa nechaj prekvapiť, čo ďalšieho. Ja som Jaro a ak chceš byť súčasťou tohto kurzu, navštív stránku learntocode.sk a nájdi kurz Java pre junior programátorov.
Ak sa chceš niečo viacej dozvedieť o mne, tak navštívaj moju stránku www.jaroslavbeňo.sk. Dúfam, že sa vidíme. Čaute.